Do hľadania pokladu sa chcú pustiť kežmarčania. Približne pred 300 rokmi totiž v ich meste vtedajší panovník ukryl svoje najcennejšie klenoty. Pod Tatrami sa odvtedy vystriedali mnohí hľadači pokladov. Dodnes však nikto nič nenašiel. Tak v tejto kaplnke to vraj všetko začalo. Hľadačov pokladov ale asi najviac zaujala hrobka v podzemí hradu. Aj archeologické prieskumy potvrdili, že grof Tököly mohol svoj poklad ukryť v podzemí. Pravdepodobne tu niečo by sa aj mohlo nachádzať. Odborníci si totiž myslia, že za múrmi hrobky môžu byť tajné chodby, či ale ukrývajú obrovské bohatstvo, nevedno. Je pravda, že grof Tököly, keď z Kežmarku utekal, tak tie svoje najväčšie poklady tu schoval. Či ich zakopal do zeme, či ich zamuroval, ťažko povedať. Isté vraj je, že dodnes tieto poklady nikto nenašiel. Šperky, zlato a poklad nevyčísliteľnej hodnoty. Kedy si vraj mestskí radní sľúbili zlatokopom tretinu z nájdených klenotov. Súčasný primátor tvrdí, časy sa zmenili a každý nájdený poklad zo zákona patrí štátu, no zlatokopov chce motivovať. Určite by sme uvažovali možno aj o nejakej odmene, pretože nájdenie takého pokladu naše mesto len presláví. Ľudia z Potatier chcú Tökölyho poklad hľadať. Každý z nich by s ním ale naložil inak. By som si kúpil nejaké auto, aby som odcestoval niekde na Havaja. By som si užíval ten poklad. Ja mám poklad, keď som zdravá. Hneď by som oddal mesto. Ani haliar by som z toho nezobral. Ak by ste sa do hľadania grófskeho pokladu chceli pustiť, má to jeden háčik. Okrem nadšenia budete potrebovať aj povolenie pamiatkárov, lebo bez neho vás na hrad s lopatou či rýľom jednoducho nepustia. Ján Tribula, televízia Markíza, Kežmarok.